Dobrý deň, prajem. Vážené poslankyne a poslanci Mestského zastupiteľstva, vážení hostia. Na úvod mi dovolte informovať vás, že z dôvodu pracovnej cesty pána primátora mimo Trenčín budem dnešné zasadnutie viesť ja. Na základe paragrafu 13 odseku 4 písmena a zákona SNR číslo 369 z 90. roku zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov otváram zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Trenčíne, na ktorom vás všetkých srdečne vítam. Podľa podpísanej prezenčnej listiny konštatujem prítomnosť nadpolovičnej väčšiny poslancov Mestského zastupiteľstva, teda z celkového počtu 25 poslancov je prítomných 21, na základe čoho vyhlasujem dnešné zasadnutie za uznášania schopné. Na dnešné zasadnutie sa ospravedlnili poslanci pán Bystrický, pán Bohuš a pán Mičega. Počas zasadnutia prídu ostatní prítomní. Za overovateľov zápisnice a uznesení určujem poslancov pána magistra Richarda Medala a Evu Struhárovú. V prípade poruchy hlasovacieho zariadenia za skrutátorov pre sčítavanie hlasov určujem pána poslanca Moška a pani poslankyňu Machovú. Prosím o odhlasovanie tohto návrhu. Za 18 hlasoval 1, návrh sme prijali. Program zasadnutia ste obdržali pozvánke, teda prosím o odhlasovanie návrhu programu dnešného zasadnutia podľa pozvánky, prosím hlasujme. Za 19 konštatujem, že program podľa pozvánky sme schválili. Teraz otváram možnosť na zmeny a doplnky programu. A hneď, ak dovolíte, navrhnem dve doplnenia. Ako bod Deveť navrhujem návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie podlimitnú zákazku na uskutočnenie stavebných prác kotolňa pre telocvičňu, jedáleň s kuchyňou a plaváreň základnej školy na Dolinách. A ako bod 10 navrhujem návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie podlimitnú zákazku na uskutočnenie stavebných prác rekonštrukcia kotolne na krytej plavárni, pričom ostatné body sa posunú a prečíslujú. Ak nikto nemá ďalší návrh na zmenu alebo doplnenie, tak dávam hlasovať o mojom návrhu ohľadne doplnenia bodov číslo 9 a číslo 10 do dnešného programu. Prosím, hlasujme. Za 20 konštatujem, že program sme zmenili a doplnili. O možnosť vystúpenia na dnešnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva požiadal pán Jozef Ciekel prostredníctvom doručenej elektronickej žiadosti zo dňa 18.4.2023. Vystúpiť chce v bode 1 otvorenie a schválenie programu.
Podľa článku 9 odseku 15 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva je potrebné, aby mestské zastupiteľstvo takúto žiadosť schválilo, či umožní pánovi Sejkelovi vystúpiť v rámci dnešného zasadnutia a určilo aj bod, v ktorom môže vystúpiť. V prípade, ak mestské zastupiteľstvo schváli vystúpenie, navrhuje, aby pán Sejkel vystúpil v rámci bodu rôzne. Takže poprosím o hlasovanie o tomto bode. Za 9, proti 3, zdržali sa 3, nehlasovali 5, takže tento návrh sme neschválili. Týmto, vážené poslankyne a poslanci, považujem dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva za otvorené. A otváram bod číslo 2, záverečný účet mesta Trenčín za rok 2022. Predkladať bude pani vedúca útvaru ekonomického inžiniera Maria Capová, nech sa páči. Dobrý deň, vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážená pani hlavná kontrolorka, vážení prítomní. Dovolte mi, aby som vám na schválenie predložila návrh záverečného účtu mesta Trenčín za rok 2022 spolu s hodnotiacou správou k plneniu programového rozpočtu mesta Trenčín 31.12.2022. Programový rozpočet mesta Trenčín na rok 2022 bol schválený ako vyrovnaný 1. decembra 2021. Celkové príjmy a výdavky boli narozpočtované vo výške 77,96 milióna eur. Bežný rozpočet bol schválený s prebytkom 1 302 331 eur, kapitálový rozpočet so schodkom 11 695 355 eur a saldo finančných operácií bolo vo výške 10 393 024 eur. V priebehu roka 2022 bolo schválených 30 zmien rozpočtu, 7 zmien bolo schválených v kompetencii mestského zastupiteľstva a 23 zmien v kompetencii primátora mesta. Rozpočet na rok 2022 po schválených zmenách rozpočtu bol upravený na príjmy a výdavky v celkovej výške 88,77 milióna eur. Mesto Trenčín prijalo v roku 2022 bankový úver zo Slovenskej sporiteľne vo výške 2 700 000 eur. Celková výška nesplatenej istiny 12 bankových úverov bola ku koncu roka 11 miliónov eur. Nesplatená istina úverov zo Štátneho fondu rozvoja bývania bola vo výške 2,4 milióna eur a nesplatená bezúročná návratná finančná výpomoc prijatá z Ministerstva financií Slovenskej republiky v roku 2020 bola vo výške 1,28 milióna eur. Celkový dlh mesta Trenčín ku koncu roku 2022 bol vo výške 16,97 milióna eur. Krátkodobé záväzky boli vo výške 4 milióny a dlhodobé záväzky vo výške 12,57 milióna. Celkový dlh mesta v rokoch 2010-2022 poklesol viac ako 57%. Celková suma dlhu definovaná zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy bola k 31.12.2022 vo výške 12 373 892 eur, čo je 22,76% bežných príjmov mesta za rok 2021. Pohľadávky boli vo výške 4,17 milióna eur, toho daňové vo výške 1,24 milióna a nedaňové vo výške 2,93 milióna. Mesto Trenčín hospodárilo za rok 2022 s prebytkom vo výške 7,6 milióna eur. Celkové príjmy boli vo výške 76,57 milióna a celkové výdavky vo výške 68,96 milióna eur.
Časť prebytku, ktorý vznikol vo výške 7,6 milióna, je tvorená presunom realizácie investičných akcií, teda kapitálových výdavkov do roku 2023. Prebytok bežného rozpočtu bol vo výške 5,18 milióna eur, schodok kapitálového rozpočtu vo výške 9,9 milióna eur a prebytok finančných operácií bol vo výške 12,3 milióna eur. Bežné príjmy boli ku koncu roku 2022 naplnené vo výške takmer 60 miliónov eur a bežné výdavky vo výške takmer 55 miliónov eur. V časti kapitálových príjmov boli príjmy z predaja vo výške 524 464 eur a príjmy z grantov a transferov vo výške 1 628 524 eur. Najväčšie dotácie a nenávratné finančné príspevky plynuli do rozpočtu mesta na modernizáciu zimného štadióna Demitru, riešenie cyklodopravy, rekonštrukciu kina Hviezda a regeneráciu vnútroblokov. Kapitálové výdavky boli vo výške 12,1 milióna eur. Podstatná časť kapitálových výdavkov, ktoré neboli v roku 2022 čerpané, priamo súvisí s investičnými akciami financovanými z Fondov Európskej únie alebo iných dotácií a bola presunutá do rozpočtu na rok 2023. Najväčšími realizovanými kapitálovými výdavkami v roku 2022 z pohľadu výšky investovaných prostriedkov v tomto roku, alebo teda v roku 2022, boli modernizácia zimného štadióna Pavla Demitru za 2 540 235 eur, rekonštrukcia Hviezdy za 1 932 537 eur, cyklotrasa vetva DSO05 Starka za 358 462 eur, Zátoka Pokoja za 290 026 eur, rekonštrukcia ulice Matia Bela, dva jazdné pruhy za 275 046 eur, rekonštrukcia šatní na zimnom štadióne Pavla Demitru za 247 950 eur, statická doprava pod Sokolice za 212 871 eur, modernizácia cyklotras za 203 950 eur v súvislosti so zvýšením bezpečnosti, rekonštrukcia verejného osvetlenia, realizácia nútej etapy za 200 209 eur, rekonštrukcia kuchyne na základnej škole Kubranská za 197 650 eur a ďalšie. Príjmové finančné operácie vo výške 14,4 milióna eur boli tvorené predovšetkým z prevodu hospodárskeho výsledku za rok 2021 vo výške 10,5 milióna eur. Výdavkové finančné operácie vo výške 2,1 milióna boli použité na splátky istiny prijatých úverov. Podrobnú štruktúru plnenia bežných a kapitálových príjmov a výdavkov, príjmových a výdavkových finančných operácií spolupec s plnením jednotlivých cieľov uvádza hodnotiaca správa. Súčasťou predloženého materiálu je tabulková časť a 24 príloh s prehľadom hospodárenia našich mestských rozpočtových organizácií, prijatých a poskytnutých dotácií, prehľadom pohľadávok, dlhu mesta, vývoj dlhovej služby, sumárny prehľad príjmov a výdavkov podľa funkčnej ekonomickej klasifikácie. Súčasťou sú aj poznámky k účtovnej závierke. Hospodárenie mesta Trenčín za rok 2022 overila auditorská spoločnosť Accept Audit and Consulting, podľa ktorej priložená účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie účtovnej jednotky ku koncu roku 2022 a výsledku jeho hospodárenia. Overené bolo tiež dodržiavanie povinností podľa zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu konštatovaním, že účtovná jednotka konala v súlade s požiadavkami zákona. Výsledok hospodárenia za rok 2022 vo výške 7 610 493 eur navrhujeme použiť nasledovne. Do príjmov rozpočtu 2023 previesť čiastku vo výške 643 962 eur, ktorá predstavuje nevyčerpané dotácie poskytnuté mestu Trenčín, sociálnym službám mesta Trenčín a základným školám v roku 2022. Ďalej do príjmov v roku 2023 previesť čiastku v rámci príjmových finančných operácií vo výške 23 253 eur, čo predstavuje rozdiel medzi príjmami a výdavkami podnikateľskej činnosti v roku 2022.
No a posledné, do rezervného fondu previesť čiastku vo výške 6 943 278 eur. Táto čiastka predstavuje zostatok finančných prostriedkov za rok 2022, znížený o nevyčerpané dotácie, poskytnuté mestu v roku 2022, rozdiel medzi príjmami a výdavkami podnikateľskej činnosti v roku 2022. Návrh záverečného účtu mesta Trenčín za rok 2022 prerokovali odborné komisie pri Mestskom zastupiteľstve v Trenčíne, ktorého zobrali na vedomie, respektíve odporúčili schváliť. Finančná majetková komisia 4. apríla 2023 takisto odporúčila schváliť predložený materiál. Návrh záverečného účtu mesta Trenčín za rok 2022 vrátane hodnotiacej správy bol vyvesený v súlade so zákonom o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov na úradnej tabuli a webovom sídle mesta najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva, pričom zákonom stanovenej lehote k nemu neboli uplatnené pripomienky fyzických a právnických osôb. V nadväznosti na vyššie uvedené je navrhnuté prijať uznesenie, tak ako je uvedené v predloženom materiáli, s tým, že záverečný účet sa schváluje, je navrhnuté schváliť s formuláciou celoročné hospodárenie sa schváluje bez výhrad v zmysle predloženého materiálu. Súčasne rozdelenie hospodárskeho výsledku za rok 2022 sa schváluje v zmysle textovej časti na strane 149. Tvorba rezervného fondu sa schváluje v zmysle textovej časti na strane 149 a rovnako aj prevod zisku z podnikateľskej činnosti je navrhnuté schváliť v zmysle textovej časti na strane 149. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Dovolte mi, aby som sa ospravedlnil. Ja som na úvod v príhovore nespomenul ako ospravedlneného kolegu pána Barčáka, takže doplňam tej istotu a ospravedlňujem sa. A v prvom rade, nech sa páči, pani hlavná kontrolórka sa vyjadri. Nech sa páči. Dobrý deň, vážený pán viceprimátor, dámy a páni poslanci, dovolte mi, aby som v súlade s paragrafom 18F zákona o obecnom zriadení predložila stanovisko k záverečnému účtu mesta Trenčín za rok 2022. Podrobné stanovisko som vám predložila, mali ste ho zaslané k materiálom, tak mi dovolte len v krátkosti zhrnúť tento materiál. Predložený návrh záverečného účtu obsahuje povinné náležitosti podľa paragrafu 16 odstavec 5 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Údaje o plnení rozpočtu sú spracované podľa rozpočtovej klasifikácie v súlade s opatrením ministerstva financií vrátane dodatkov, ktorým sa ustanovuje druhová organizačná a ekonomická klasifikácia rozpočtovej klasifikácie, ktorá je záväzná pri zostavení a sledovaní vyhodnocovaní rozpočtov územnej samosprávy. V zmysle paragrafu 16 odstavec 10 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov odporúča mestskému zastupiteľstvu Trenčín uzatvoriť prerokovanie návrhu záverečného účtu mesta Trenčín za rok 2022 s výrokom celoročné hospodárenie sa schvaľuje bez výhrad. Ďakujem. Ďakujem pekne. Tak ja som diskusiu otvoril, takže nech sa páči. Nech sa páči faktická, pán kolega Hošták. Ďakujem za slovo. Ja viem, že všetci ste rokovali o predloženom materiáli v komisiách, napriek tomu, ako predseda finančnej a majetkovej komisie si neodpustím pár poznámok. To najdôležitejšie je, že chcel by som vyjadriť také uspokojenie, že aj tento rok môžem konštatovať, že mesto Trenčín skončilo rok 2022 v lepšej finančnej pozícii, ako ho začínalo. Takisto by som chcel podotknúť, že je dobrou správou, že sme mali prebytok bežného rozpočtu, napriek tomu, že to bol volebný rok a tento prebytok dosiahol sumu 5,1 milióna eur.
Prečo hovorím o bežnom rozpočte? To sú v podstate tie zdroje, ktoré máme na to, aby sme svietili, kúrili, prevádzkovali všetko, čo toto mesto potrebuje. To, čo ušetríme, sú peniaze buď na splácanie dlhu alebo investovanie do investícií, ktoré mesto potrebuje. Zároveň chcem podotknúť, že v roku 2021 ten prebytok bežného rozpočtu bol až na úrovni 7,4 milióna. V 2021 predstavoval 13,7% rozpočtu, v predchádzajúcom roku 9% rozpočtu. Takže sú tam určité negatívne trendy. Príjmy nám vzrastli o 10%, ale výdavky nám narastli o 17%. A niektoré výdavky, tá inflácia nás bude dobiehať, pretože zmluvy, ktoré máme indexované o inflačné koeficienty, sa budú indexovať až v tomto roku. Takže pri všetkom tom ružovom, čo som povedal, tak stále je sa o čo snažiť. Zároveň by som chcel povedať, že je to aj vďaka tomu, že my sme zvyšovali neľahkými rozhodnutiami rôzne poplatky a ceny za služby. A myslím si, že to, že sme v dobrej finančnej pozícii, je aj zásluha občanov mesta. A teraz je na nás, aby sme im za to, že nás takto podporujú, priniesli adekvátnu náhradu. Myslím si, že toto je našou spoločnou úlohou. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán kolega. Takže ak sa nikto ďalší nehlási do diskusie, dovolím si prečítať návrh na uznesenie a diskusiu končím. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine schvaľuje za prvé záverečný účet mesta Trenčín na rok 2022 vrátanie hodnotiacej správy k plneniu programového rozpočtu mesta Trenčín k 31.12.2022 s nasledovným výrokom. Celoročné hospodárenie sa schvaľuje bez výhrad v zmysle predloženého materiálu. Za druhé, rozdelenie hospodárskeho výsledku mesta Trenčín za rok 2022 v zmysle textovej časti na strane 149. Za tretie, tvorbu rezervného fondu mesta Trenčín vo výške 6 943 278 € v zmysle textovej časti na strane 149. A za štvrté, prevod zisku z podnikateľskej činnosti za rok 2022 do príjmov podnikateľskej činnosti v roku 2023 vo výške 23 253 € v zmysle textovej časti na strane 149. Prosím, hlasujme o tomto bode. Takže 21 hlasov za. Konštatujem, že záverečný účet mesta Trenčín za rok 2022 sme schválili. Ďakujem pekne. A otváram bod číslo 3. Návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2023 predkladá pani inžinierka Mária Capová, vedúca útvaru ekonomického. Nech sa páči. Áno, ďakujem za slovo. Predložený návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2023 vyplýva teda zo zmien časti bežného a kapitálového rozpočtu a príjmových finančných operácií nasledovne. Bežné príjmy sa zvyšujú o 577 161 €, kapitálové príjmy sa zvyšujú o 1 101 338 €. Bežné výdavky sa zvyšujú o 1 072 329 €. Kapitálové výdavky sa zvyšujú o 646 084 € a príjmové finančné operácie sa zvyšujú o 39 914 €. Táto navrhnutá zmena rozpočtu je taká veľká zmena rozpočtu, ktorá súvisí aj vlastne s koncom roku 2022, so schváleným záverečným účtom a so zreálnením jednotlivých príjmov a výdavkov, ktoré boli pri schvaľovaní rozpočtu na rok 2023 odhadnuté, nakoľko sme nevedeli, ktoré investičné akcie presne budú ukončené a zaplatené na konci roku 2022. Súčasne navrhujeme upraviť alebo zvýšiť bežné príjmy časti výnosu z dane z príjmov poukázaný územnej samospráve, teda podielové dane, o 606 615 € na celkovú sumu 28 025 793 €. Táto čiastka zodpovedá aktuálnej prognoze ministerstva financií pre mesto Trenčín na výšku daní v tomto roku.
Keď sme tvorili rozpočet na rok 2023, vychádzali sme len z odhadov alebo z takých predbežných prepočtov, takže toto je aktuálne číslo, ktoré je zverejnené na stránke Ministerstva financií. V rámci príjmov aj výdavkov navrhujeme z rozpočtu vypustiť realizáciu projektu Smart Plan mesta Trenčín, nakoľko celá výzva bola vyhodnotená zo strany poskytovateľa s 12-mesačným oneskorením. Skúmala sa aj možnosť realizovať len časť projektu, táto možnosť nie je prípustná a teda vznikli obavy, že tento projekt by sa nestihol zrealizovať. Navrhujeme tiež narozpočtovať príjmy vo výške 30 000 eur, nenávratný finančný príspevok a kapitálové výdavky 55 000 eur na budovanie parkovacích miest pre bicykle na základných školách. Ďalej v príjmoch 300 000 a vo výdavkoch 400 000 na rekonštrukciu južnej časti múru mestského opevnenia. 300 000 by mal byť nenávratný finančný príspevok. Ďalej kapitálové príjmy vo výške 236 265 eur, nenávratné finančné príspevky na realizáciu projektových dokumentácií, revitalizácia 1. mája, pešia zóna Hviezdoslavova, Jaselská, Vajanského, Sládkovičová. Tieto projektové dokumentácie mesto zaplatilo z vlastných zdrojov a budú nám refundované. Upravuje sa takisto výška zálohových platieb pre mestskú hromadnú dopravu. Narozpočtováva sa stabilizačný príspevok pre zamestnancov zariadení sociálnych služieb, v bežných príjmoch aj bežných výdavkoch vo výške 255 734 eur. Ďalej v časti kapitálových príjmov takou veľkou zmenou je, že sa zvyšujú príjmy o 1 178 474 eur v súvislosti s faktúrami, ktoré boli troma faktúrami, ktoré boli zaplatené z vlastných zdrojov na konci roku 2022 za modernizáciu zimného štadióna, Centrum kultúrno-kreatívneho potenciálu Hviezda a regeneráciu vnútrobloku Sihoď a tieto nám budú v tomto roku refundované. Dotácie všetky vlastne naprieč celým rozpočtom sa zvyšujú na úroveň 100% schváleného rozpočtu 2022, takže to krátenie 20%, ktoré bolo v schválenom rozpočte 2023, sa vracia späť a teda budú vo výške 100%. Zvyšujú sa úroky na prijatých úverov na základe aktuálnych hodnot Euriboru o 200 000 eur. Ďalej sa rozpočtuje kapitálový výdavok na obnovu pamätníka Brezina vo výške 21 420 eur. A teda ďalšie kapitálové výdavky, tak ako máte uvedené v dôvodovej správe na začiatku predloženého materiálu. Predložený materiál bol v súlade so zákonom o obecnom zriadení z nej neskorších predpisov zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a webovom sídle mesta najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva, pričom zákonom stanovenej lehote k nemu neboli uplatnené pripomienky fyzických a právnických osôb. Súčasne bol predložený na rokovaní Finančnej a majetkovej komisie dňa 4. apríla 2023, ktorá odporúčila predložený materiál mestskému zastupiteľstvu schváliť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu a dovolte mi predložiť prvý pozmeňujúci návrh. Pozmeňujúci návrh za prvé rozpočtuje kapitálové výdavky o výške 5900 eur pre základnú školu na Dolinách na zakúpenie plynového varného kotla. Za druhé upravuje príjmové finančné operácie na položke prevod z rezervného fondu nevyčerpané prostriedky z minulých rokov o sumu plus 5900 eur. Za tretie mení uznesenie v časti 2, prevod z rezervného fondu. Nevyčerpané prostriedky z minulých rokov sa zvyšujú o sumu plus 5900 eur, to je na 4 575 890 eur. A za štvrté presúva výdavky rozpočtu MHSL, MRO. Nasledovne znižuje kapitálové výdavky na nákup užitkového vozidla o čiastku vo výške minus 1200 eur, bežné výdavky na služby pre verejné osvetlenie vo výške minus 1500 eur a zvyšuje kapitálové výdavky na zakúpenie nového čerpadla pre fontánu Vodník vo výške plus 2700 eur. Návrh predkladám tak, ako vám bol zaslaný v písomnej forme. A ako prvý sa na faktickú poznámku prihlásil pán kolega Medal, nech sa páči.
Dobrý den všem. Teď jsem trošku překvapený, protože já jsem nechtěl kolegu Žáka předběhnout. Já jsem se přihlásil teda faktickou poznámkou, tak tím se to asi stalo. Jenom jsem chtěl teda potvrdit prosbu o podporu našeho pozměňovacího návrhu, který jsem vám tež posílal teda dopředu a který se týká upřesnění položky v programu 6 doprava pod program 3 výstavba rekonstrukce pozemních komunikací v položce 717 na 90 000 eur na komunikace chodníky v městské části Střed. Upresňujeme teda, dovolím si v jméně našeho výboru městské části Střed, že tyto peníze chceme teda investovat do opravy místní komunikace družstevná v úseku od křižovatky Bezručova po křižovatku se Slunečným náměstím v plném profilu, včetně teda chodníků a i cesty, včetně výměny obrubníků, souvisejících úprav a včetně teda ještě opravy chodníka od této křižovatky družstevná Bezručova až po křižovatku s Soblahovskou ulicou. Děkuji. Ďakujem pekne. Faktická poznámka, pán kolega Baco, nech sa páči. Dobrý deň, vážený pán viceprimátor, kolegyne, kolegovia. Dovolte aj mne predložiť pozmeňovací návrh k bodu návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2023. V bežných a kapitálových výdavkách navrhujem nasledovné zmeny v programe 6 doprava pod program 3 výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikáciách položku 717, mestská časť sever, komunikácia, chodníky, navrhujem znížiť o minus 27 tisíc, to je na 68 tisíc. V programe 3 interné služby mesta, pod program 2, prvok 3, pozemky 711, výkup pozemkov pre cintorín Opatová, navrhujem narozpočtovať vo výške plus 20 tisíc. V programe 7 vzdelávanie pod program 1 materské škôlky položku ŠZMT mestská organizácia 635 rutina a štandardná údržba navrhujem zvýšiť o plus 2000, to je na 14 000. Tu by sa jednalo o realizáciu vodorovného dopravného značenia v areáli materskej škôlky. Len by som chcel pripomenúť, že materská škôlka v Kubrej prešla za posledné roky naozaj kompletnou rekonštrukciou. Zatipila sa strecha, vymenil sa obvodový pláž, vymenila sa vzduchotechnika, elektroinštalácia. Minulý rok sme zrealizovali kompletnú výmenu povrchov v areáli a rodičia ma požiadali, že či by sme vedeli vyčleniť na vodorovné dopravné značenie niečo také podobné, ako sa realizovalo na základnej materskej škôlke na Opatovskej. 2000 eur, celkové náklady na túto investíciu sú 4000 a druhú polovičku by si hradili z 2%. Ďakujem. Ďakujem pekne. Faktická poznámka, pán kolega Petrík, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja budem mať dva pozmeňovacie návrhy. Jeden, a to si chcem aj očne s pani Zapovou odsúhlasiť, že Milo Baco použil vo svojom návrhu peniaze, ktoré chcem použiť aj ja, čiže budete sa musieť rozhodnúť, či sa schválí pozmeňovací návrh, ktorý máme časťou poslancov zo severu navrhnutý, alebo schválite Milo Bacov a tým pádom tento môj pozmeňovací návrh bude nerealizovateľný. Čiže podprogram 6 doprava, podprogram 3 výstavba, rekonštrukcia pozemných komunikácií, položka 717, mestská časť sever, komunikácia, chodníky, navrhujeme znížiť o minus 90 tisíc na nulu a tieto peniaze chceme rozdeliť na chodník na Opatovskej ulici, navrhujem narozpočtovať na plus 20 tisíc, je to rekonštrukcia druhej časti na Opatovskej ulici, minulý rok sme spustili prvú časť, chceme v tom pokračovať. Ďalších 30 tisíc chceme použiť na chodník na Hodžovej ulici pri Tehlovom dome. Je to jediný úsek, ktorý nám chýba od Radegastu po hokejový štadión Gáboríka, zhruba nejakých 70 metrov. Ďalších 10 tisíc chceme použiť na mestskú komunikáciu Kubránska. Minulý rok sme asfaltovali Kubránsku, vynechala sa tam jedna odbočka asi k štyrom domom. Radi by sme túto ulicu docelili. Tam sme narozpočtovali 10 tisíc eur.
podprogram 6 doprava, podprogram 3 mestská komunikácia pod Skalkou navrhujeme narozpočtovať vo výške 4,5 tisíca rekonštrukcia cesty. Je to znova asi k trom domom, ktoré majú vypodloženú cestu panelmi a žiadajú nás o to veľmi dlho, aby sme im to prekryli asfaltom, lebo im tam nedokáže prísť odhrňač a tým pádom nedokážu tam počas snehu prísť ani služby Mariusu Pedersen, aby im vyniesli smeti. Tu chceme narozpočtovať 4,5 tisíca. Ďalších 25 tisíc chceme použiť v areáli základnej. Môžem pokračovať, asi keď som navrhovateľ. Pokračuj, nech sa páči. Ďakujem. Ďalších 25 tisíc chceme použiť na základnej škole Kubranskej na rekonštrukcia prístupovej cesty ku škole v rámci ich areálu. Je to jedna časť tých častí. Budeme v budúcom roku používať viacero, ale chceme začať aspoň od hlavného vchodu. A 500 eur by sme chceli napoložkovať do programu 8 šport a oddych, podprogram detské ihriska a oddychové zóny, položka MHSL. 633 materiál navrhujeme zvýšiť o 500 eur na 32 250. Nedopatrením odstránili vo vnútro bloku sušiaky a starší spoluobčania sa nám sťažovali, že nemajú kde teraz vešať prádlo, tak chceli by sme toto napraviť a osadiť dva kusy nových sušiakov. Pán kolega, na ten druhý sa prosím prihlás ešte raz, lebo nie je to v poriadku, nechcel som ťa prerušovať, ďakujem pekne. Takže ako ďalší sa do diskusie, ako faktickú poznámku prihlásil pán kolega Váňo, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán viceprimátor, kolegyne, kolegovia. Najskôr na margo kolegov zo severu, trošku som taký ako zaskočený, lebo mrzí ma, že sa nedokázal sever dohodnúť, pretože myslím si, že aj jeden kolega, aj druhý kolega má pozmeňujúce návrhy, ktoré sú dobré, ktoré sú pre ľudí, len malo by dôjsť teda k dohode, lebo aj toto kolega Matejka hovorí, že nevie ani o jednom. Takže ja budem hovoriť za teda svoju mestskú časť Západ, ak dovolíte, v zmysle teda tých pozmeňujúcich návrhov, ako boli predtým z ostatných mestských častí. Takže dovolím si navrhnúť za VMČ Západ do zmeny rozpočtu kapitálových výdavkov nasledujúce zmeny. Takisto z programu doprava, výstavba, rekonštrukcia pozemných komunikácií minus 90 tisíc eur a tie by sme rozdelili u nás na tri položky, takže dovolím si navrhnúť prvú položku na programe 4 služby občanom, pod program 6 cintorínskej služby a pohrebné služby. Na cintorína Dom smutku do Zablatia navrhujeme 5600 eur. Sumu v ďalej programe 3 šport a oddych, podprogram 3, prvok futbalový štadión, na futbalový štadión Záblatie 17 400 eur. Tu by som len chcel doplniť, že jedná sa z časti o spolufinancovanie projektu, peniaze, ktoré sme získali z projektu Eura zo Slovenského futbalového zväzu. A najväčšia investícia v našej mestskej časti a najdôležitejšia je výstavba alebo dobudovanie chodníka na Kasárenskej ulici, ktoré sme už mali pripravený minulý rok, ale sa ho nepodarilo dokončiť, takže to by bolo v programe 6. Doprava, podprogram 3, výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikácií, chodník Kasárenská navrhujem narozpočtovať vo výške 67 tisíc eur. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Faktická poznámka, pán kolega Štiepko, nech sa páči. Dobrý deň, kolegovia, ďakujem. No, kolega Váňa mi zobral vietor z plachiet, v tom zmysle teda, že tiež som sa chcel spýtať, že akým spôsobom došlo k tým zhodám ohľadom tých pozmeňujúcich návrhov, lebo priznám sa, že pozeral som si ich zbežne každý jeden a akože sú tam celkom relevantné veci, ktoré de facto nemám v zásade problém podporiť, len teda to rozhodovanie teraz, že neviem, že či teda by ste aspoň mohli povedať, že kto akú skupinu reprezentuje, lebo Laco tu spomínal, Matejka, že o nich nevie, Kamil Bystrický tu nie je. Čiže akože rád by som podporil, len teda som v takej dileme, no. Ďakujem. Ďakujem pekne. Faktická pán kolega Petrík, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, ja to teda skúsim šťastí ozrejmiť. Baco, Petrík, Smolka, Mišáková sa išli dohodnúť na prerozdelení peňazí. Milo Baco navrhol 25 tisíc základná škola, čo vychádza asi teda jedna tretina. Zbytok sme doplnili my, tým, že Milo má pocit, že chce doplniť ďalšie z tých peňazí. No, každý teda chceme niečo dať z metra, je 90 tisíc, deleno 3, každý teda mohol povedať zhruba za 30 tisíc, keď to mám takto sprosto povedať.
akceptovali sme jeho návrh, základná škola Kubránska. Nehovorím, že sa s ním nestotožňujem, ale to bol jeho prednesenie. Má ho tam zahrnutý to, že sa rozhodol dať ďalšie, ja už mu to zakázať nemôžem ani ho nejak meniť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Faktická, pán kolega Baco, nech sa páči. Ďakujem za slovo. No, ja neviem, že by sme sa dohodli my štyria na tom predloženom návrhu, ktorý si ty zaslal. Mne už bol zaslaný len ako hotová vec, bez toho, aby som ho mal akým spôsobom možnosť pripomienkovať. Takže ja som tam navrhoval, aj keď som sa rozprával s inými kolegami, či už osobne, alebo telefonicky, nejaké zmeny. Takže ja tento návrh, ktorý si ty predložil, na ňu som naozaj nepracoval. Ďakujem. Ďakujem pekne. Takže teraz riadny príspevok, faktická poznámka, pán kolega Matejka, nech sa páči. Dobrý deň všetkým kolegyňam, kolegom, aj prisediacím, aj celej verejnosti. No, ja to mrzí, že to takto vyzerá momentálne, ale je to tak, ako tu bolo povedané, čiže traja sa dohodnú, alebo možno, že štyria boli pozvaní, teda štyria sa mali stretnúť, stretli sa traja, tí ďalší štyria teda do toho nemajú čo kecať. Ja vás, kolegovia, chcem teda poprosiť, keďže tu rokujeme o výbore mestskej časti Sever, stiahnime tieto obidva návrhy, nechajte nás na výbore, nech sa vyvadíme a my prídeme na budúci mesiac na najbližšie zastupiteľstvo s tým, ako by sa to rozdielilo. Ja súhlasím aj s návrhom Miloša Baca, aj tie chodníky chceme, ľudia nás napríklad prosia o ulicu na Nábrežnej, aby sme im tam pomohli, tam TVKčka ide opravať, radi by sme tam niečím prispeli ako mesto, ako dávalo by to zmysel. Plus máme ďalších ich myslím požiadaviek, ale nemôže to byť tak, že tu sa dvaja, traja dohodnú a rozdelia si to všetko za siedmých. Ako môže, keď vy im to odhlasujete, môže. Tak zvážte sami. Ja navrhujem stiahnuť obidva tieto body. Nechajte nás na výbore mestskej časti, nech si to vydiskutujeme. Miloš, myslím, že výbor je štvrtok. Áno, aj ďalší. Áno. A na budúce prídeme s finálom. Ďakujem. Áno. Ďakujem pekne. Riadny príspevok, pán zástupca primátora Žák, nech sa páči. Príjemné dopoludne. Ja mám teda dva pozmeňujúce návrhy. Jeden podobne ako ostatní predrečníci rozdeľuje v programe 6 doprava sumu 90 000, ktorá je určená pre juh. Zišla teda z vzájomnej komunikácie členov mestskej časti juh. Sú to teda drobné stavby a opravy a vylepšenia, ktoré slúžia najmä k bezpečnosti chodcov. A teda naozaj na tom juhu tie priestory chodníkov sú veľmi intenzívne využívané a následne podľa toho boli aj určené priority. Takže teraz tá faktická časť, ktorá vám bola poslaná e-mailom včera podvečer. Takže v programe 6 doprava pod program 3 výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikácií, položka 717, mestská časť juh, komunikácie, chodníky, navrhujem znížiť o minus 24 625 eur, to je na 65 375. Táto 65 000 suma bude použitá teda na tie najmä chodníky, ako som spomínal. V tomto istom programe sa vytvára nová položka 717 s názvom 3 kusy parkovacie miesta Halalovka vo výške 11 875. Nová položka 717 oplotenie Halalovka od cesty pri garážach navrhujem narozpočtovať vo výške plus 7 750. A tretí nový riadok je 717 zábradlie vedľa chodníka na Halalovke vo výške plus 5 000 eur. A to je teda jeden pozmeňovací návrh, za ktorý ďakujem teda naozaj aj ostatným kolegom z mestskej časti juh. A druhá časť, teda druhý pozmeňovací návrh je naozaj taký praktický. Týka sa teda, takisto vám bol poslaný v tomto prípade, ale pani Capovou spolu s ďalšími pozmeňovacími návrhmi. A ja ho teraz v krátkosti prečítam. Tento návrh znižuje bežné výdavky na rutínu a štandardnú údržbu, a teda rezervu na materské školy vo výške 7 000 eur a znižuje bežné výdavky rezervu na financovanie neštátnych subjektov vo výške 50 000 eur. A spolu týchto 57 000 eur vytvára
položku výdavky pre materskú školu Soblahovská rozvody teplej vody. V posledných dňoch pred mestským zastupiteľstvom sme sa pri inej havárii v tejto materskej škole dozvedeli, tak ako je napísané aj v tej dôvodovej správe, o havarijnom stave vnútorných rozvodov tepla. A teda, aby sa nestalo to, že na zimu tam naozaj skorodované trubky prasknú a bude odstávka škôlky, tak počas školských prázdnin by sa zrealizovali tieto opravné práce. A druhá časť je, zvyšuje bežné výdavky o výške 32 000 eur na energie základnej školy Novomestského a teda ale aj upravuje príjmové finančné operácie na položku prevod z rezervného fondu, nevyčerpané prostriedky z minulých rokov o sumu plus 32 000 eur, ale musí zmeniť uznesenie v časti 2, prevod z rezervného fondu, nevyčerpané prostriedky z minulých rokov, ktoré sa zvyšuje o sumu plus 32 000 eur na 4 601 990 eur. Je to pre upresnenie spustenie plavárne na základnej škole Novomestského od septembra po dohode s pánom riaditeľom, ktorý teda navrhoval, aby sme to spustili od septembra, nakoľko základné školy a iné subjekty už majú naplánované najbližšie mesiace a nemohli by využiť tú plavárň z objektívnych príčin, už sú naplánované školské výlety, nemajú vypodpisované žiadosti od rodičov a podobne. Takže to spustenie bude od septembra. Takže vás prosím o podporu tohto návrhu. Ďakujem pekne. Riadny príspevok pán kolega Petrík, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Môj druhý pozmeňovací návrh. V programe 3 interné služby mesta pod program 5 činnosť a prevádzka mestského úradu položka 717 rekonštrukcia kancelárie v klientskom centre navrhujem znížiť o minus 16 600 eur, to je na nula. A objavia sa nám v programe 8 šport oddych pod program 4 detské ihriska oddychové zóny položka 717 nové atletické schody atletickému oválu v zátoke pokoja mobiliár obnova jestvujúcich schodov navrhujem narozpočtovať vo výške 16 600 euro. Ako som vám aj posielal fotku, tieto schody sú v havarijnom stave. Na mestskom úrade sa nám nachádzajú dve zasadačky. Jedna je kancelária primátora a druhá je táto zasadačka dole, kde sa konajú rôzne komisie, rôzne pripomienkovanie k verejným obstarávaniam. Rekonštrukciou tejto zasadačky na kanceláriu stratíme možnosť mať druhú zasadačku na mestskom úrade, ktorá je frekventovaná. Nemyslím si, že uprednostniť jednotlivca, ktorý 20 rokov nepotreboval kanceláriu, aby sme ju zrazu vytvorili. Vybral som položku havarínu, čiže tie schody sú naozaj havarínu, pokiaľ sa neschodujete, že tieto peniaze by mohli ísť na tieto schody, kľudne navrhnite niečo iné. Prioritou je pre mňa názor, o ktorom som presvedčený, za ktorým si stojím, že rušiť zasadačku na mestskom úrade, ktorá je využívaná, nie je dobrý nápad a už vôbec nie pre vedúcu, ktorá nehovorím, že si ju nezaslúži, ale keď 20 rokov dokázala fungovať bez nej, tak myslím, že dokáže aj naďalej fungovať bez nej. Ďakujem. Ďakujem pekne. O slovo požiadal pán prednosta. Nech sa páči, pán prednosta. Ďakujem. Dobrý deň prajem všetkým. Ja vás poprosím, aby ste tento posledný pozmeňovací návrh, ktorý odznel, neodsúhlasili. A zasadačka vôbec nezanikne, iba sa tá miestnosť rozdelí na dva priestory. Jeden priestor bude zmenšená zasadačka a druhý priestor bude zmenšená kancelária. A dôvody sú v podstate racionálne z toho dôvodu, že naozaj povinnosti, ktoré dostávajú títo ľudia, ktoré pracujú, tak si stále sa pribúda. My potrebujeme od nich aj profesionálny prístup, to znamená, že niekedy je nutné zobrať toho klienta niekde bokom, vysvetliť mu nejaké veci. Takisto aj vedúca klientského centra matriky má tam 16 ľudí, potrebuje si niekedy s tým človekom posedieť, vyriešiť veci individuálne bez rušenia. A druhá vec má tam mať. A ďalšia vec, táto rekonštrukcia sa netýka len to, že urobím kanceláriu. V minulosti tam je urobené v tých skriniach, ak si tam niektorí z vás boli, tak je tam taká kuchynka, ktorá má slúžiť tým 16 ľuďom. Je tam umývadlo, akorát zhodou okolností. V minulosti tí, ktorí to realizovali, tak im tam zabudli pripojiť vodu. To znamená, že ďalšia rekonštrukcia z toho bude, že tá voda sa bude pripájať z tých toaliet, ktoré sú za tou stenou. A naozaj si myslím, že zasadačky máme, využívame ich a táto takisto nezanikne, bude menšia.
Čiže ja vás poprosím, aby ste tento návrh nepodporili. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pekne. Faktická poznámka, pán kolega Medal, nech sa páči. Pardon, takže faktická poznámka, pán kolega Petrík, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Kto bol v tej zasadačke, tá zasadačka má rozmer od 15 do 20 metrov štvorcových. Je momentálne nasituovaná, že sa tam dokáže usadiť od 12 do 15 ľudí. Rozdelenie tejto kancelárie, bol som za pani Šedivou teraz pred zastupiteľstvom, mi ukázala, že vznikne dvojmetrová chodba okolo skríň, kde sa nedá použiť na zasadačku, a v polke, čiže zhruba na 10 metroch štvorcových, vznikne, povedala, že zasadačka, ja si to moc neviem predstaviť, ako tam dokážete dať stôl. Skúsim trošku zo štatistického parametru. 0,98 metra štvorcového, čiže zhruba 1 metr štvorcový, zabere stojací človek. Čiže sediaci človek potrebuje asi dvojnásobok priestoru. Čiže potrebuje, pre 10 ľudí potrebujeme presne takúto zasadačku, ako je. Ja sa pýtam pána prednostu, aké funkcie pribúdli pani Šedivej, keď potrebuje kancelár, jak si povedal teraz, že nabaluje sa aj práca. Môžeš mi ich prosím ťa vymenovať, že čo je pribúdlo, jaká agenda s týmto spojená, aby teraz sa aj zväčšila zasadačka. A presne na toto tam tá zasadačka je, že keď si pani potrebuje zobrať klienta, tak si ho zoberie do tej zasadačky. A keď tá zasadačka je nevyužitá, tak pani Šedivá tam sedí. Ja vôbec nevidím, prečo máme dať 20 000 na priestor, ktorý zničíme druhú malú zasadačku. Ďakujem. Myslím, že každý vníma to, že stále tie povinnosti sú viac a viac. Ja nehovorím iba o nej, hovorím o všetkých. Ľudia bohužiaľ sa správajú oveľa menej slušne ako v minulosti. Sú stále viac a viac nepríjemní a potrebujeme tých ľudí niekedy z tej haly aj dať bokom. A nemyslím si, prečo by nemohol mať každý vedúci jednu kanceláriu, kde môže robiť sám v kľude nejaké veci a nie takým spôsobom, že tam je prvá na rane, kde každý ten jeden klient, ktorý tam príde, sa jej hneď bude pýtať a stále ju vyrušuje. A zasadačka tam zostáva. A iné zasadačky máme, ktoré vieme využívať a využívame. Ja som povedal, že pribúdajú povinnosti všetkým, nie len pani Šedivej. Mne to stačí, ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Faktická poznámka, pán kolega Medal, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja sa vyjádřím spíš k tej druhej časti, kde musím souhlasiť s kolegom Petríkom, že tie schody do zátoky je třeba sanovat, opravit, a i jsme to dávali teď jako podnět z výboru městské části Střed s prosbou, aby teda se našly na to nějaké finanční prostředky, jakým způsobem teda ty schody opravit a udělat je bezpečnými, nebo skutečně už teda jsou po své životnosti. Takže v této části já jsem teda samozřejmě ten návrh přivítal, i když teda na druhou stranu mě i překvapil, a chtěl bych teda poprosit, že snad to není moc troufalá prosba, že když se něco teda v té zátoce pokoja v tom širším okolí plánuje nebo jde tam někdo navrhovat, že kdyby mohl zahrnout teda do nějakých diskuzí o těch plánech aj třeba mě, anebo teda minimálně další lidi z komunity, lidí, kteří se o tento prostor zajímají. To je jenom ale teda na okraj poznámka. Děkuji za slovo. Ďakujem pekne. Určite vás prizveme, alebo určite teba prizveme na debatu alebo diskusiu ohľadne schodov, ktoré nespochybňujem, že sú v zlom stave, a pozrieme sa na to. Vyžaduje si to určite trošku viac prípravy alebo roboty okolo toho. Ide o inundáciu, ide o hrádzu, ktorá je časťou vodohospodárskeho diela. Plus teda nemám úplne zvládnutú tú problematiku, ale jeden z kolegov, keď sme toto rozoberali, upozornil aj na cyklotrasu, ktorú treba zvážiť vo vzťahu k nejakým schodom v tejto lokalite. Takže určite sa tomu budeme venovať a určite ťa prizveme. A čo sa týka, že vecne a technicky, samozrejme o peniazach rozhoduje mestské zastupiteľstvo, ale o technických a vecných potrebách na mestskom úrade za mňa rozhoduje pán prednosta mestského úradu, a takto za mňa aj zostane. To znamená, aj tento návrh nepodporím v žiadnom prípade. Faktická poznámka, pani kolegyňa Strúhárová, nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň všetkým.
Ja len teda v krátkosti, určite by som si nedovolila spochybniť tento návrh, že treba nejaký oddelený priestor pre pani vedúcu klientského centra. A presne tak, ako pán prednosta povedal, že naozaj tá doba je taká hektická, že potrebuje nejaký ten súkromný priestor, alebo nie len ona, ale aj teda ostatní. A na druhej strane si nemyslím, že je celkom vhodné, aby som ja z pohľadu poslanca nejako toto si dovolila zavrhovať a už vôbec by som si nedovolila siahnuť takto do rozpočtu, že i keď nespochybňujem, tak ako kolega Medal hovoril o opravu a rekonštrukciu schodov, ale ako takto si zameniť položky. Myslím si, že by to malo vychádzať z takej nejakej inej diskusie, ako rovno predložiť takýto pozmeňovací návrh. Takže za mňa ja toto tiež nepodporím. Ďakujem. Ďakujem pekne. Takže ak nikto ďalší nemá príspevok do diskusie, tak končím možnosť vystúpiť v diskusii. Ako prvý pozmeňujúci návrh som predložil ja, týkal sa plynového kotla do jedálne na škole na Dolinách a čerpadla na vodníka do mestského hospodárstva. Prosím, hlasujeme. Za. Konštatujem, že pozmeňujúci návrh sme schválili. Ako druhý pozmeňujúci návrh predložil pán kolega Medal a týkal sa rozdelenia 90-tisícovej položky za mestskú časť Stred. Takže dávam hlasovať. Prosím, hlasujme. Za 21 pozmeňujúci návrh sme schválili. Ako tretí pozmeňujúci návrh bol návrh pána kolegu Baca, rozdeľoval 27 tisíc z 90 tisícovej položky. Takže dávam hlasovať, prosím, hlasujme. Za 1 zdržali sa 7, nehlasovali 13, návrh sme neschválili. Ako štvrtý bol podaný pozmeňujúci návrh pána kolegu Petríka, rozdelenie 90 tisíc eur za sever, alebo položka určená na sever. Prosím, hlasujme, dávam hlasovať. Za 13 zdržali sa 4 a nehlasovali 4 a konštatujem, že pozmeňujúci návrh sme schválili. Ako piatý pozmeňujúci návrh bol návrh pána kolegu Vania, kde za mestskú časť Západ rozdeľoval 90 tisíc. Prosím, hlasujme. Za 21 konštatujem, že pozmeňujúci návrh sme schválili. Ako šiesty bol predložený pozmeňujúci návrh pána zástupcu primátora Žáka, 90 tisíc rozdelenie za mestskú časť Juh. Prosím, hlasujme. Za 21 konštatujem, že pozmeňujúci návrh sme schválili. Ako 7 bol podaný pozmeňujúci návrh pána zástupcu primátora Žáka, ktorý sa týkal škôl, to zjednoduším. Tak,
škôlky a školy na juhu. Prosím, hlasujeme. Za 21 konštatujem, že návrh sme schválili. A ako 8. pozmeňujúci návrh bol podaný návrh pána kolegu Petríka, zasedačka klinické centrum versus schody do zátoky pokoja. Prosím, hlasujeme. Za 3, proti 3, zdržali sa 5, nehlasovali 10. Konštatujem, že návrh sme neschválili. Tak dovolte mi prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine schvaľuje za prvé zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2023 v zmysle predloženého materiálu a pozmeňujúcich návrhov, ktoré boli schválené. Za druhé prevod z rezervného fondu nevyčerpané prostriedky z minulých rokov vo výške 4 milióny. Upravené v zmysle pozmeňujúceho návrhu táto suma. Na úhradu kapitálových výdavkov v súlade s programovým rozpočtom mesta Trenčín na rok 2023. Takže prosím, hlasujme. Za 18, zdržal sa jeden, nehlasovali dva. Ja konštatujem, že tento bod sme schválili. Teraz otváram bod číslo 4. Návrh na schválenie úverových podmienok pre uzatvorenie zmluvy s Československou obchodnou bankou akciovou spoločnosťou predkladá pani vedúca útvaru ekonomického inžinierka Maria Capová. Nech sa páči. Áno, ďakujem za slovo. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne 15. decembra 2022 schválilo programový rozpočet mesta Trenčín na rok 2023, v rámci ktorého bolo schválené aj prijatie nového bankového úveru do výšky 9 miliónov eur na financovanie kapitálových výdavkov v roku 2023. Bližšie podmienky tohoto úveru schválené neboli, čiže bolo schválené len prijatie úveru, takže teraz v nadväznosti na to predkladám návrh na schválenie úverových podmienok pre uzatvorenie zmluvy s Československou obchodnou bankou akciovou spoločnosťou. Mesto Trenčín oslovilo všetky banky, ktorých má účty alebo úvery, s tým, že najlepšie podmienky na financovanie predložila mestu Trenčín Československá obchodná banka. Táto ponuka je nasledujúca. Úroková sadzba pri výške úveru 9 miliónov eur je trojmesačný Euribor s maržou 0,15%. Splatnosť úveru 31. decembra 2033, čiže ten úver bude 10-ročný. Istina sa začne splácať v januári 2024 vo výške 75 000 eur mesačne. Úver bude bez zabezpečenia. Z nečerpanej čiastky úveru sa nebude uplatňovať záväzková provízia, nebudú ani ďalšie poplatky, takisto aj predčasné splatenie úveru bude bez poplatku. Lehota čerpania úveru je do konca roka 2023 do 29.12. Celková suma dlhu mesta Trenčín definovaná zákonom o rozpočtových pravidlách znení neskorších predpisov aktuálne ku koncu marcu, teda 2023, bola vo výške 19,68%. Predpoklad celkovej sumy dlhu mesta Trenčín, ale po prijatí celej výšky úveru, by bol vo výške 31,96%. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu a nech sa páči, dávam slovo pani hlavnej kontrolórke. Vážený pán viceprimátor, dámy a páni poslanci, dovolte mi, aby som vám predložila stanovisko k prijatiu návratných zdrojov financovania na financovanie kapitálových výdavkov v roku 2023 s možnosťou refundácie už uhradených výdavkov platnú do 21.5.2023 výške bankového úveru 2 miliónov eur od Československej obchodnej banky.
akciovej spoločnosti. Podľa paragrafu 17 odstavec C zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy znenie svojich predpisov môže mesto Trenčín na plnenie svojich úloh prijať návratné zdroje financovania za podmienok, ak celková suma dlhu mesta neprekročí 50% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka a ak suma splátok návratných zdrojov financovania, vrátane úhrady výnosov a suma splátok záväzkov z investičných dodavateľských úverov neprekročí v príslušnom rozpočtovom roku 25% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka, znížených o prostriedky nevyhnutné v príslušnom rozpočtovom roku z rozpočtu iného subjektu verejnej správy, prostriedky poskytnuté z Európskej únie a iné prostriedky do zahraničia alebo prostriedky získané na základe osobitného predpisu. Po preverení podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania vo výške 9 miliónov eur od Československej obchodnej banky akciovej spoločnosti po preverení stavu splátok návratných zdrojov financovania k 31.3.2023 konštatujem, že podiel dlhu k bežným príjmom predchádzajúceho rozpočtového roku predstavoval k 31.3.2023 v percentuálnom vyjadrení 19,68%. Suma splátok návratných zdrojov financovania, vrátanie úhrady výnosov a suma splátok záväzkov z investičných dodavateľských úverov k skutočným bežným príjmom predchádzajúceho rozpočtového roka znížených o prostriedky poskytnuté mestu z rozpočtu iného subjektu verejnej správy predstavovala k 31.3.2023 percentuálny podiel 1,54%. Prijatím úveru vo výške 9 miliónov eur a predpokladanými zmluvnými splátkami obcím všetkých návratných zdrojov financovania by mala celková suma dlhu mesta dosiahnuť 31.12.2023 v percentuálnom vyjadrení 31,96%. Mesto Trenčín spĺňa teda zákonné podmienky prijatia návratných zdrojov financovania vo výške 9 milióna eur na financovanie investičných zámerov mesta, financovanie kapitálových výdavkov s možnosťou refinancovania kapitálových výdavkov mesta na rok 2023. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ak sa nikto ďalší nehlasí do diskusie, končí možnosť vystúpiť v diskusii v tomto bode. Prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje úverové podmienky pre uzatvorenie zmluvy s Československou obchodnou bankou akciovou spoločnosťou v zmysle predloženého materiálu. Dávam hlasovať o tomto bode, prosím, hlasujme. Za 19 konštatujem, že tento bod sme schválili.